Nešporné služby Božie z príležitosti 30 rokov založenia oltárneho krúžku žien v cirkevnom zbore Kovačica 2 konali sa 3. septembra v 12. nedeľu po Svätej Trojici v chráme Božom v Kovačici. Máme za sebou naozaj tých 30 rokov založenia, 15 rokov aktívnej činnosti. Hľadíme do budúca, čo bude s nami, teda aký vlastne má to význam prilákať aj možno mladé ženy, aby sa, ja verím, je naozaj veľa povinností vo svete, aby sa možno zapojili do tejto charitatívnej a diakonickej činnosti v cirkevnom zbore. Ženy v našej cirkvi evanjelickej zohrávajú veľkú úlohu. Zohrávali v minulosti a aj ďalej zohrávajú veľkú úlohu, hlavne v charitatívnej činnosti, teda v tom, čo cirkev má za úlohu, starať sa o svojich blížnych. A nevieme si ani predstaviť, ako by to bez žien bolo v našich cirkevných zboroch. Nešporné služby spoločne vykonali senior Banácky a farár cirkevného zboru Kovačica 1 Pavel Sklenár, farár zboru Kovačica 2 Martin Bajza a hostujúci farári Slaďan Daniel Srdiť, Janošicko-Hajdušický farár a Anna Petráková-Petrovičová, belehradská farárka, ktorá poslúžila aj kázňou Slova Božieho. Služby svojím spevom spestrili členovia zmiešaného cirkevno-zborového spevokolu a členky ženského cirkevno-zborového spevokolu. Oltárny krúžok žien v cirkevnom zbore Kovačica 2 založený je v roku 1987. A keď jeho činnosť bola nepretržitá, oficiálne obnovenie činnosti bolo v roku 2002. Iniciatíva samotných žien. To je jediná skutočná pravda. Lebo ženy v cirkevnom zbore pracovali vždy, aj ešte pred tými 30 rokmi, keď prvýkrát bol krúžok založený, pracovali aj po zaniknutí oltárneho krúžku. Vždy boli pri každej akcii, aj pracovali, aj pripravovali pre tých, ktorí pracujú, aj navštevovali. Takže proste len chýbala nejaká strešná organizácia v cirkevnom zbore, pod ktorou by sa to všetko pracovalo aj robilo aj ďalej. Tak sme potom znovu obnovili oltárny krúžok pro forma. Proste, aby sme povedali, že aj v našom krúžku, v našom zbore krúžok existuje. Ženy naozaj robia veľký kus práci v každom cirkevnom zbore, tak aj v tomto Kovačici 2. Naozaj je požehnaním mať tie ženy. Bez ohľadu, ako sa generácie striedajú, ktoré prichádzajú, odchádzajú a koľko ich súčasnosti tu je, ale je to naozaj požehnaná práca, za ktorú treba ďakovať. Členky oltárneho krúžku žien spolupracujú s inými oltárnymi krúžkami žien vo Vojvodine, ale aj v zahraničí. O tom svedčí aj skutočnosť, že na ich oslavu sa zišli aj predstaviteľky oltárnych krúžkov žien z Aradáča, Padiny, Bieleho Blata, Vojlovice, Ostojiteva, Zreňaninu, Janošíka, Hajdušice a cirkevného zboru Kovačica 1. O činnosti oltárneho krúžku žien Kovačica 2 hovorila vedúca Katarína Bolerácová, kým činnosť hostujúcich oltárnych krúžkov žien priblížili ich predstaviteľky. Aj po 30. rokoch oltárny krúžok spĺňa si všetko a jeho činnosť je navštevovať nemocných, pomáhať chudobných a to, čo sa v chráme Božom naučíme, tak potom prenášame našim blížnym. To je viac, keď ako čo im niečo odnesieme a to môžu im mnohí dosvedčiť, že ako im preukazujeme lásku. Je to vlastne vzdelávanie sa, samozrejme aj v chráme Božom sa človek vzdeláva, ale teda túto vlastne čítame si Slovo Božie, modlíme sa, plánujeme, teda sme vlastne takou dušou, nech tak poviem, dušou cirkevného zboru, vlastne krúžok je tou dušou, stará sa vlastne o tie aj hmotné potreby, všíma si tých, ktorí už vlastne nevládzu prísť, nemôžu prísť, navštevujeme ich, pomáhame im, ak treba aj finančne prispiejeme, pekným slovom, večerou pánovou, teda vlastne do budúca, aká vlastne, čo by sme chceli, aby čím, hovorím, viac sestier pribudlo, ak je možné, aby si našli čas, aby prišli, aby vlastne sme boli naozaj ešte teda väčšie spoločenstvo, ktoré chvália slávy Otca Nebeského.